Najprv vyskúšame, či nám sa nezasekáva výber pri zapnutí. Správne romky, ako vidíme, nám to nabehne hneď. Máme druhý pokus. Dobre. Teraz vyskúšame, či sa nám správne vypína a zapína prechod do kartridžového módu. 5, 7, 8, 6, 4, čo je Unimax cartridge. Spustíme, stlačíme reset a vidíme, že sme sa dostali na Visible Solar System. So starým firmwareom sa z tohto nedalo dostať. Aktuálne po resete nabehne Basic. Skúsime ďalšiu možnosť. Máme tu ešte jeden cartridge. 5, 7, 8, 8, 128 je XROM príznak, 64 je príznak Game. Posledné číslo je číslo kartridžu v pamäti. Tak, a ideme znova. Reset. A Designer Pencil nabiehol krásne. Druhý reset. A vidíme, že nám vypadlo všetko krásne do Commodore Basicu. Potom tu máme ešte dve XROM, na ktorých si môžeme ukázať prechod mimo prechod na iný kartridž za pomoci bez resetu. Funguje len pre XROM kartridže s volaním sys príkazu na reset. Dobre, takže ako prvé si prepneme kartridž. Kartridže mám tu XROMové máme dva, aspoň v mojom prípade. Takže 5, 7, 2, 7, 9, 28, tu máme prvý kartridž. Teraz nám reset nebude fungovať, lebo sa kartridž pripojil priamo, nie cez resetu. A teraz vlastne spustíme reset. Takže spustíme sys 6, 4, 7, 3, 8, čo by mal byť reset Commodoru. Ako vidíme, sa tu tvári a nabehol nám kartridž. Kartridž je pripojený ďalej. Po resete nám kartridž prestane fungovať. Ideme skontrolovať. Vidíme, kartridž tam nie je. A to je asi tak všetko. Mám tu ešte jeden kartridž, ale ten neviem používať. Tak, ďakujeme za pozornosť.